2-2. Nauči na typu, jak bude. Počkaj, keby teraz bola remiza, to musíš vždy o 2 vyhrať. A 2 víťazné, a potom keď bola remiza, tá potom dá jak... No počkaj, keď teraz vždy bude remiza? A nemôže byť, potom bude toto, taký los a potom, za ktorý mu musí podať nohu, že on môže lapiť za nohu, vieš, že vo výhodne a tak idú. Potom losujú tak. No vieš, do piči, balónom, bo som zvalil malý nohu. Vodu som zvalil, no len. Vodu som zvalil. A to nielen tak za nohy lapať, z ruky mu potočil, dobre. Paťo by za nohy najľahšie lapal, ale ruky má pokrútené, pozri teraz. Ale akurát, ty znaš, u sebe tako. Nemôžem len takhle vyšediť 20 minút, 20 sekúnd. To má len bod za to. No je dobre, to má bod. Teraz keď dačo zrobí, ten modrý to vyremizuje zase. Rozumiem. Tak Paťo, keby ho prehodil ešte raz, mal by 2 body. Tak mal len 1. No, vidíš? No, skoro. Skoro mu vyšlo. Paťo teraz môže zdržiavať trošku, vieš, že by do konca zápasu, že by vyhral. Modrý teraz musí dať čo vymyslieť. 5 sekúnd. Koniec. Vidíš?